A je to tu zas. Tlak klesá a s ním aj vaša produktivita. Náklady na dodávku plynu sú vysoké. Čas beží. Vaša prevádzka čaká. Zákazníci čakajú. Keď plyn konečne dorazí, začne sa kolobeh. Vysokozdvižné vozíky, tlakové fľaše, bezpečnostné riziká a podlahová plocha obetovaná na skladovanie niečoho, čo je v podstate vzduch. Čo ak by ste sa mohli vymaniť z tohto začarovaného kruhu? Je čas zrevolucionizovať váš dodávateľský reťazec kyslíka s generátormi plynu Oxywise PSA. Získajte nezávislosť a nechajte si vyrábať plyn priamo na mieste, na požiadanie a bez obmedzení. Dodávame vysokoefektívne systémy na výrobu plynu prispôsobené požiadavkám vášho podnikania. Od malých štandardných jednotiek až po plne prispôsobené riešenia, vrátane našich jedinečných kontajnerových systémov navrhnutých pre najnáročnejšie aplikácie. Nezáleží na tom, či potrebujete kyslík pre medicínske aplikácie, úpravu vody, akvakultúru, výrobu skla alebo akékoľvek iné použitie. Dodáme presne také riešenie generácie plynu, aké vaše podnikanie vyžaduje. Presne tam, kde ho potrebujete. Rozdiel v Oxywise nespočíva len v tom, čo vyrábame, ale v tom, ako meníme chod vašej prevádzky. Naše PSA generátory dodávajú kyslík v čistotách, ktoré spĺňajú alebo prekonávajú akékoľvek priemyselné normy, presne prispôsobené požiadavkám vášho procesu. Zbytočne zabratá cenná podlahová plocha na skladovanie? Naše jednotky vďaka kompaktnému dizajnu zaberajú minimum miesta a zároveň vyrábajú presne také množstvo plynu, aké potrebujete. Frustrujú vás prestoje? Zažite maximálnu spoľahlivosť vďaka našim tlakovým nádobám s dynamickým zaťažením, potrubiam z nehrdzavejúcej ocele, ochrane molekulového sita a jedinečnému systému kompresie sita. Obávate sa komfortu a bezpečnosti obsluhy? Získajte úplnú kontrolu vďaka nášmu digitálnemu ovládaniu a možnostiam vzdialeného monitorovania, ktoré vás udržia pripojených, nech ste kdekoľvek. A ak vás rastúce náklady nenechávajú v noci spať, naše systémy znížia prevádzkové náklady až o 70% v porovnaní s dodávaným plynom, s minimálnou údržbou a automatickou prevádzkou. To všetko podporené európskymi štandardmi kvality a komplexnou technickou podporou. Prestaňte byť závislí od dodávok. Začnite generovať nové možnosti. Oxywise, generujte svoju nezávislosť v dodávke kyslíka.